Matematika 1. Predmet tak úžasný, že som ho mala rovno dvakrát. Ale nie. Robím si srandu. V skutočnosti patrí medzi moje najobľúbenejšie predmety. Čo tento predmet zahrňa? No, zahrňa samozrejme matematickú analýzu, ako inak. Začnite nejakými jednoduchými dôkazmi, ako dôkaz matematickou indukciou, potom priamy dôkaz, nepriamy dôkaz. Postupne prejdete k postupnostiam a niekde skončíte pri funkciách a zbytok sa prebere už na matematike 2, o ktorej poviem niekedy inokedy. Aká je náročnosť tohto predmetu? No, dosť veľká. Prejsť matematikou 1 je náročné, ale dá sa to zvládnuť. Musíte mať minimálne 60%, aby ste prešli týmto predmetom. Za celý semester po skúškou môžete získať 200 bodov. 100 bodov za semester a 100 bodov za skúšku. Pričom potrebujete 60 bodov za semester, aby ste sa dostali ku skúške. Týchto 100 bodov za semester môžete získať tak, že budete písať každý týždeň na cvičeniach malé písomky, ktoré sú z nejakých jednoduchých príkladov, ktoré dostanete na precvičenie na domácu úlohu. To sú napríklad domáce úlohy k tomuto predmetu. Z týchto domácich úloh sa potom tvoria tie malé písomky, čiže keď si prepočítate domáce úlohy, nemáte problém s napísaním tej malej písomky. Taktiež môžete dostať bonusové body tým, že budete aktívne chodiť na cvičenia k tabuli, teda vlastne za každé jedno cvičenie, na ktorom ste boli pri tabuli, dostanete nejakého 0,3 boda naviac, alebo prvýkrát to bolo 0,5, aby sa to vlastne zmestilo do toho hodnotenia. Potom máte večerné písomky, ktoré sú zhruba každé 2 týždne. Kedysi to bolo 5 písomiek, teraz sú to už 4. Tie sú zhruba za nejakých 15 bodov, občas sú tam nejaké aj bonusové body. Tieto úlohy sú väčšinou 3. Môžete tam mať nejaké aj k tomu podúlohy samozrejme, kde sú vlastne ťažšie príklady, ktoré majú preveriť aj vaše nejaké tie teoretické znalosti, ktoré ste nadobudli počas prednášky. Potom skúška máte 3 termíny, ako inak. Prvý riadny, 2 opravné. Tam môžete tiež získať vlastne 100 bodov a musíte získať minimálne 60. Čas na písomku máte zhruba nejaké 2 hodiny, možno niekedy 2 hodiny a pol. Vyučujúci, teda aspoň ten náš, nás nechával písať koľko len sme chceli. Samozrejme, robili sme si srandu, respektíve on si robil, že až do odpadnutia. Skúšková písomka, no, najdlhšie som na nej bola nejakých 5 hodín. Ale zvyčajne to bolo nejaké tie 4. Tak, aby som vám povedala čo najpresnejšie hodnotenie, tak som si zobrala takúto pomôcku, čo je vlastne papier z minulého roka asi. Takže hodnotenie tohto predmetu je také, že za večerné písomky môžete získať dokopy 60 bodov. Je to vlastne 4x15, samozrejme boli tam nejaké aj bonusové body a potom za tie cvičenia vlastne môžete získať 40 bodov, to sa písalo 10 písomiek x 3,5 boda. Plus ste mohli si tie písomky aj opraviť, tuším, že nejaká 1 alebo 2 to boli nejako opravné, neviem, treba tam započítať samozrejme aj sviatky. Potom ste mali bonusové body za to, že ste boli pri tabuli. Aj keď ste boli pri tabuli viackrát, tak ste dostali len jeden ten bonusový bod, vlastne nie že ani bonusový bod, ale iba 0,5 boda po prvýkrát, aby sa to dorovnalo to hodnotenie a potom už len 0,3 boda za každý príchod k tabuli, čo sa akože to sa uplácalo, každý bol dobrý. Ako by povedal docent Kubáček, tie bodíky sa už nevrátia, takže vždy bolo lepšie chodiť čo najčastejšie k tabuli a byť čo najaktívnejší.